Tak ahojte milí poslucháči, pozdravuje vás Lívia a veľmi rada by som medzi nami privítala nášho dnešného hostia, ktorým je laktačná poradkyňa a certifikovaná popôrodná dula. Jej meno je Dominika Fišnárová. Dobrý deň, Dominika. Dobrý deň, ahojte. Ďakujem za pozvanie. No a ja som veľmi rada, že ste prišli. Ako sa máte dnes? Dnes je to veľké vystúpenie z komfortnej zóny pre mňa. Tak spolu to zvládneme. Určite, ja mám ešte stres, nebudem klamať, že nie, ale tak verím, že to bude také uvoľnené potom. A my sme sa teda dohodli, že sa budeme venovať 600 nedeliu, ktoré sa zvykne označovať aj ako najkrehkejšie obdobie v živote ženy. Je to tak? V podstate ženy sa fokusujú na ten pôrod a nie na to 600 nedelie. Častokrát si myslia, že pôrod je ten, ktorý potrebujú zvládnuť a to 600 nedelie je v podstate tak v úzadí, lebo sa o ňom málo rozpráva. A ja som práve aj preto chcela tento podcast, respektíve som bola vďačná za to, že ste ma pozvali, pretože o tom 600 nedelí treba hovoriť. A dostať to viac do toho povedomia. Určite ľudí. Do toho povedomia tých žien, že áno, pripravujem sa na pôrod, ale potrebujem sa pripravať na 600 nedelie oveľa viac, ako je to doteraz nejak dávané do toho éteru. Ja by som mala takú zahrievaciu otázku na úvod. Čo toto 600 nedelie je vôbec? Nejak tak podľa vás, keby ste to sformulovali a ako dlho zvyčajne trvá? Takto 600 nedelie není tých 6 nediel, môže byť, nemusí. V podstate je to rozmedzie medzi 6 až 8 týždňami po pôrode. To je taká beťarská otázka. V podstate je to zžívanie sa doma. Tá rodina, to 600 nedelie nastáva vlastne 2 hodiny po tom pôrode a žena ide do toho 600 nedelia a v podstate hneď do toho vhúpne. Áno, tam sú tie úskalia potom toho 600 nedelia, že v podstate tým zžívaním sa tvorí tá rodina, hej? Že stáva sa žena tou matkou po tom pôrode a ten otec, ale tá rodina sa tvorí počas toho 600 nedelia, keď si zvykajú spolu na to bábätko, aj keď je to žena druhýkrát po pôrode, stále je to zase nová rodina, je to nové zloženie tej rodiny, takže sa stále tá rodina vlastne učí byť spolu. No samozrejme, a podľa mňa do toho žena ani nedokáže hneď tak vhupnúť, čo sa týka tej role. Že trvá dlhšie, kým si to vôbec uvedomí, že aha, tak ja som vlastne matka. Ono sa to stalo. Áno. Že už je to tu. A vy teda sprevádzate ženy 600 nedelím a robíte popôrodnú dulu, ak sa nemýlim, 2 roky. Áno, zhruba tak. Ale myslím si, že to trvá dlhšie, pretože ja som sa k tomu dostala v podstate... Ja som už ako malá chodila okolo tých detí. Už úplne malinká, keď som bola, takže to ide tak plynulo so mnou. Tak to je zhruba 2 roky, akože takže aktívne. To je to, čo ma zaujíma, že sa to nedá robiť proti vôli a naozaj je to taká zaujímavá práca, aj poslanie by som povedala. Aký máte teda vy k tomu vzťah? Prečo ste sa rozhodli to robiť? Je to v podstate vo mne. Ja som stále nevedela, že čo ja budem vlastne robiť v tom živote. A stále som tak okolo toho tápala a ja sama som mala ťažké 600 nedelie, aj jedno, aj druhé. A raz som išla zo ženských kruhov, pretože vlastne tá žena sa naozaj potrebuje vyživovať v rôznych úrovniach a raz som išla zo ženských kruhov s kamoškou a v aute mi napadlo, že tak ja nebudem mať tá pôrodná dula, lebo však krv, ja asi nezvládnem vidieť krv. A potom vlastne prišlo to, že nejaká popôrodná dula, že existuje to niečo, tak som si prišla domov, dala do vyhľadávača, že áno, že niečo také existuje, tak som sa hneď zaregistrovala. Potom som iba manželovi povedala, že vieš, čo som ja spravila? A on je moja brutálna podpora. Akože nemať jeho, tak asi by som to 450 krát vzdala. Ale to je úžasné. Je tam tá podpora aj toho manžela, že keď ja už tak tápam, že či to naozaj má zmysel, tak on ma tak pošťukne, že veď áno, pozri sa, koľkým ženám si pomohla. A niekedy sa to nedá naplánovať, že čo budeme v živote robiť. Niekedy to človek jednoducho tak cíti a rozhodne sa potom preto. Ono sa to celé tak nejako vyvinulo v podstate. Celé to tak prišlo aj tými pôrodmi vlastne mojimi, takže ide to tak ruka v ruke. A už si to tak malo byť, ja verím tomu. Tak to je bez debaty. Čo sa snažíte tým, že nám prizvukovať počas 600 nedelia? Čo je pre nich dôležité a kľúčové? Vedieť sa zazdrojovať. To znamená, že máte ten čas pre seba. Ustať si hranice. Tým, že keď tá žena príde z pôrodnice alebo rodí doma, to je úplne jedno, ale ustať si tie hranice, že tá rodina sa potrebuje zžívať a potrebujú byť spolu. A keď ja nepotrebujem tam teraz ďalšie návštevy a tak ďalej, tak si ustať tú hranicu, že teraz tie návštevy nepotrebujeme, my sa potrebujeme teraz žiť ako rodina. Ja sa potrebujem vedieť nacítiť na to bábätko, potrebujem proste vedieť nejak si
to spolu najskôr. To spolu, je to naozaj to zžívanie a tak ďalej. Ak tá žena potrebuje niekoho mať pri sebe, tak to určite nech tam má, lebo však ja zase nehovorím, že nám aby ostávali samé v 6. nedeli. To vôbec nie. Samozrejme, lebo budú potrebovať nejakú pomoc a to nie je sranda, keby ostali samé a stalo by sa im niečo. Nie, je to o tom, že naozaj si ustať tú hranicu, že tak teraz navšteví nie, alebo veľa žien, čo mám aj v okolí, nechceli napríklad babetko dať z rúk, hej, že prišla návšteva a nepustili to babetko ani svokre, ani máme, proste naozaj tá potreba toho mať ho pri sebe je častokrát silnejšia a nevedia to oni vysvetliť a častokrát to tá staršia generácia, teraz nikoho nechcem uraziť, častokrát to nechápu, hej, že však, ale je to ustatnenie si tých hraníc a to, že teraz som ja tá mama. Áno, a potom sa dieťa môže cítiť také pohadzované, lebo ono síce rozprávať ešte nevie, ale prežíva a cíti všetko. A pri tej mame by to mal byť naozaj taký základ. Je to buď mama alebo otec. Je to buď mama alebo otec na tej hrudi jednej alebo druhej. V podstate v tom kontakte to babetko tiež prišlo nejak sem aj energeticky. Je ešte také veľmi krehké, otvorené, takže najlepšie je mať tú náruč tej mamy a toho otca. Predstavme si takú modelovú situáciu, že matka si zoberie to dieťatko z pôrodnice, teší sa, že bude s ním naozaj iba sama, ale neustále zvoní mobil. Volajú blízky, rodina, kamaráti a nestačí im iba fotka z pôrodnice. Ako im vôbec vysvetliť, že potrebujeme čas iba pre seba a že tie návštevy počkajú? Toto by som možno prevelila na toho muža alebo na tie kamošky, že ja neviem, si spolu spravia nejaký chat spoločný a už sa tam bavia, tak by som to skôr prevelila na tú, že tak prosím ťa, daj to vedieť. Máme teraz tiež čerstvo takú skúsenosť, že maminka bola v porodnici a my sme mali spoločný chat a jedna tam dala vedieť a už proste iba čakali, že naozaj je to zase o tých hraniciach a možno si to vykomunikovať dopredu, že ja ten telefón naozaj nebudem mať čas na ten telefón. Ja sa chcem fokusovať na to moje bábätko a na to zžívanie, pretože je to častokrát náročné pre tú ženu. No a hlavne na tej žene stojí úplne všetko a nemalo by to tak byť, takže tí manželia by mali byť takí chápaví, aby sa niečo zobralo aj na ich plecia. To je aj tá príprava na to 6. nedelie, že naozaj by tam mal byť zakomponovaný aj ten muž. Aby vedel, čo tá žena chce. A keď si vezmeme, že v podstate pôrod je ako keby tá žena zabehla maratón, a teraz on bude chcieť od nej ešte nejaké veci, že aby sa, to nevravím o tej rane potom, po tej placente, že tým, že tie ženy, keď idú prirodzene porodiť, nevidia tú ranu veľkosti dlane v tej dutine brušnej zvnútra. Keď je to cisársky rez, tak tá žena si dáva pozor, ale ako náhle je to prírodzený pôrod, tak tam už tá žena tú ranu nevidí a tým pádom sa tak o seba nepečuje alebo sa nestará tak o seba, ako by to bolo vhodné. Pretože takže toto je dôležité vedieť, lebo oni to nemajú možno ako, alebo neuvedomujú si, že to bola taká rána pre ne. To uvedomenie, že ja teraz vlastne prídem domov, mám tam ešte jedno dieťa a ja potrebujem umávariť, upratať, absolútne nie. Toto fakt si treba dopredu nejak vykomunikovať s rodinou a dať niekomu že tak ty mi prosím ťa navaríš, či mi prídeš upratať, ja budem potrebovať možnosť s niekým komunikovať, mať naozaj ten chat spoločný, že komu ja dôverujem, ako ho potrebujem mať pri sebe. A poučiť možno aj okolie, čo toto 6. nedelie vôbec je, lebo myslím si, že nielen matky, ale aj ostatní tomu nerozumejú tak, ako by mali. Áno, a častokrát si aj tí muži neuvedomujú to, že vlastne to telo sa dáva ani nie do pôvodného stavu v tom 6. nedelí. Častokrát, teraz som akurátne kamoška mi volala a sme sa rozprávali, že Domi, vieš, čo som počula od jedného fyzioterapeuta, že vlastne ženské telo sa keby sa má ďalej otehotnieť, tak to trvá až 5 rokov, kým sa dá do takého stavu, že aby to tehotenstvo bolo fakt, že také kým sa tak zregeneruje. Kým sa zregeneruje to telo, tak je to 5 rokov. To som vôbec nevedela, takéto niečo. Rok v podstate trvá, kým sa tie orgány všetky usporiadajú do takého, ani nie ako pred tehotenstvom. To telo už nikdy nebude ako pred ním. Takže... V minulosti to ale tak nebolo. Ženy nežili tak úplne hekticky a mám pocit, že to vnímali tak pokojnejšie, lebo ja som si naštudovala, že boli izolované a odseparované od ostatných kútnou plachtou kedysi. Tak sa to nazývalo a aj podľa toho názvu to bolo umiestnené v kúte, v rohu, pri posteli. Vedeli by ste povedať viac o význame tejto plachty?
Tie plachty kedysi zavesili babice. Keď sa porod vlastne začínal, tak tie plachty do toho kúta, bližšie k peci, vešali babice s tým, že v podstate to bol taký posvetný priestor pre tú ženu. Deti a muži tam dokonca mali zákaz vstupu. Slúžilo to aj ako taká ochrana pre tie ženy. Dávali sa tam rôzne také predmety ako cesnak alebo byliny, také aj voči asi urieknutiu, alebo tak, aby niekto neuriekol tú ženu. Takže tam dávali rôzne takéto byliny, také magické, aby tam bola tá ochrana toho bábätka a zvesila sa zhruba potom 600 nedelí. Alebo keď mal ísť to dieťa, myslím, že ku krstu, tak vlastne sa až potom dávala dole tá plachta. A v podstate jej tam dávali jej tam iba to jedlo, starali sa o tú ženu, nemusela zísť z postele, v podstate fakt iba hygiena a starala sa o to bábätko. Takže, ale to zase bolo to, že tie ženy žili generačne. Keď si predstavíte tie domy, aké sú veľké, boli to vlastne generácie spolu, takže o tú ženu sa v podstate starala aj tá komunita. Áno, a že stále mala niekoho okolo seba. Tam sa aj predsa to perie sa tam... Pomôžte mi. Trhalo. Áno, to perie sa. A ona bola vlastne, kvázi bola aj v centre diania. Sice nebola úplne, ale bola tam, hej, že aj keď bola za tou kútnou plachtou, tak stále sa tam niekto hýbal a mala tam tú podporu. Myslíte si, že by to teraz ešte vôbec bolo možné? Pretože ja mám pocit, že tá žena, alebo celkovo ľudia vnímajú príliš veľa podnetov, potrebujú ten mobil, potrebujú sa na niečo pozerať a tak to neviem si predstaviť, že bola tá žena naozaj iba pri tej plachte, mala tam iba tú posteľ, bielu stenu, že ako to vôbec prežívala psychicky, keď bola iná doba vtedy. Bola iná doba, neboli sme zvyknutí na takéto niečo, čo máme teraz, ale v podstate stále v tých komunitách to tak funguje. Ja si myslím, že v tých komunitách sa o tú ženu starajú. Sú ešte teraz takéto komunity? Tak určite áno. Aj tu na Slovensku sú nejaké komunity takéto, že žijú ľudia komunitne. Keď si vezmeme aj Záježovú napríklad, tak aj tam tí ľudia žijú v takých komunitách, že ja si myslím, že sa tam o tú ženu postarajú. A aj taký väčší súcit, väčšia vzájomnosť medzi ľuďmi v takých tých menších dedinách. A porozumenie to, že to 600 nedeľ je naozaj dôležité, pretože tí ľudia už vedia, najmä v tých komunitách vedia, že to 600 nedeľ je veľmi aj posvetné. A keď sa teraz dostaneme za hranice Slovenska, máte pocit, že v iných krajinách sa ženy dokážu lepšie o seba psychicky postarať a mať väčší pokoj počas tohto obdobia? Keď sa bavíme, môžeme sa baviť napríklad o tej Austrálii alebo o tej Ázii alebo tých východných krajinách, je tam určite, ale je to zase tým, že oni tam žijú, celá tá komunita tým žije, sú tak nastavení, že príde, kamoška robila porodnú asistentku v Čechách a prišiel tam azijský pár jeden a tá žena tam po pôrode takto iba ležala a teraz on tam prišiel, už topal tou polievkou, všade bol cítiť sojovku, že hej, že stále ten vývar išiel do nej a on odišiel tak akože v pohode, že zase fungoval, zase prišiel ten muž a zase sa o ňu staral. Bolo to aj to, že ak by sa tá žena dostala k doktorovi, k lekárovi, tak by vlastne tá rodina mala by bolo na tú rodinu, že sa o tú ženu nepostarala. Hej? Že nebola schopná sa o tú ženu postarať, keď ona sa dostala k lekárovi. Takže je tam naozaj, oni to veľmi posvetne berú a naozaj sa snažia o tú ženu, aby bola vyživená. Takže si ju tam preto aj vedia, že ten vývar a tak ďalej, nejaké to fočko alebo čo, tak vedia, že je to veľmi potrebné. A Austrália funguje tak, že v podstate tam ženy fungujú tak, že nemusia sa ani veľmi poznať, ale je to komunita žien, že jedna je tehotná, spraví sa, ja neviem, ako býva to-do list na svadbu. Áno. Tak oni sa stretnú, spravia tento to-do list, že keď ty porodíš, tak ja neviem, že táto pôjde v stredu, mi príde navariť, v útorok mi príde, druhá mi príde poriadiť, ďalšia príde nákup spraviť, že oni to majú tak, že si to podelia. Vlastne vždy, to by mohlo prísť aj sem na Slovensko. No to určite. A vždy v tej komunite vlastne tá jedna, keď porodí, tak sa zase dajú do toho, že ja vtedy môžem ja a tak ďalej. Takže je to veľmi dôležité a myslím si, že by sa to malo diať vo viacerých rodinách a krajinách. Áno. A z tej ďalekej Austrálie, aby sa to dostalo aj sem a prešlo niekedy. Snažíme sa o toho, rozprávame o tom veľa. Ako ste sa vy vôbec dozvedeli o tejto Austrálii, že to tam takto funguje? Mám najlepšiu kamošku, porodnú asistentku a jej sestra tam žije. Takže sa o tom veľa rozprávame a veľa o tom hovoríme aj na predporodných prípravách. Tak to je dôležité, aby sa to dostávalo do toho povedomia ostatných ľudí. Tak
tak verím, že to zvládnete, že to posuniete ďalej, ale teda bez ohľadu na to, v ktorej krajine žena žije, je to pre ňu určite zmena o 360 stupňov, keď má zrazu to dieťatko. Ako by s ním teda mala vôbec nadväzovať vzťah počas tých prvých týždňov? Je to ten kontakt a to dojčenie, v podstate ten kontakt, tá koža na kožu a je to veľmi náročné v tom 6. nedeli, v podstate tie hormóny a tak ďalej, že tej žene sa naozaj ten život podľa mňa zmení o 180 stupňov. A je to náročné, takže určite s tým, že kontakt koža na kožu, nemať na seba nejaké nároky a tlaky, že som nejaká zlá matka, alebo čo určite nie. Požiadať o pomoc, dovoliť si požiadať o pomoc, keď ja neviem, čokoľvek nebudem vedieť, alebo si zavolať aj tú laktačnú poradkyňu, pretože to dojčenie je častokrát náročné pre tie ženy. Lebo si myslím, že my ako ľudia sme veľmi od seba odpojení. Čo sa týka, ako sme sa rozprávali o tých telefónoch a o tej dobe, ktorá je teraz tak veľmi digitálna, tak je to veľmi náročné v tomto čase, čo je prirodzené svete, v podstate, čo je prirodzené, tak v tom nejako nájsť. Takže odporúčate odpojiť sa od sociálnych sietí a byť tu iba pre to dieťa. Lebo ja mám pocit, ja to sledujem na Instagrame, že niekedy tie matky majú potrebu hneď všetko dávať ostatným vedieť a treba si uvedomiť, že nemusíme. Nemusia, ale nie je to povinnosť. Nie je to povinnosť, ale tie ženy, to je možno pre nich ten to oddychnutie si, hej, že ja vlastne teraz tam, častokrát tam tie ženy aj majú taký ten útek od toho, že tak teraz mám čas si oddychnúť, hej, že je to, ja zase nehovorím, aby sa odpájali od tých sociálnych sietí, ale nájsť si ten čas na seba. A keď sa teda rozprávame o tomto, kontakt koža na kožu, tak je podľa mňa veľmi dôležité, aby bola tá žena citlivá, vnímavá k tomu dieťatku, snažila sa byť empatická a aby teda za ním pribehla vždy, keď plače, aby to nenechávala len tak, že veď nech sa vyplače. Aký máte na toto názor? Nech sa vyreve. To bábätko neplače len tak, vždy je tam nejaká príčina. Nie je to len to, že ono teraz plače, lebo niečo. Hej. Vždy je tam nejaká príčina. Nemusí to byť, že ono je hladné. V podstate to, že je ono na prse, tak je ten pocit toho kontaktu. Ono nevie ináč vyhodnotiť, že je v kontakte len tým, že to prso je v ústach a v podstate cíti, že je tam ten kontakt. A je to v prastarom mozgu už uložené v tej amygdale, že potreba prežitia. Keby sme sa bavili o tom, že dáme to leviča niekde do postielky a tú levicu niekam do postele o 2 metre ďalej, tak jednoducho ten predátor by v noci prišiel. A zase by to leviča sa možno nedožilo toho rána, hej? Že naozaj je tá potreba kontaktu veľmi silná a v podstate je toto prežitie pre to bábätko v tom prastarom mozgu uložené. Predstavme si teraz, že je matka v nemocnici a príde za ňou sestrička alebo nebodaj doktor a povedia jej, že vy máte malé prsia, vy nebudete mať dostatok mlieka nikdy. Aký máte na toto názor? Je to pravda alebo mýtus? Ja nehodnotím prsia žien. To bábätko sa prisáva prioritne na dvorec. A ja tu nie som od toho, aby som hodnotila niekoho prsia. Ja som tu od toho, aby som tú ženu naučila. Pracujeme s tým, čo máme. Takže určite každá žena môže dojčiť. A naozaj ja netvrdím, že je to ľahké, ale každá žena si myslím, že môže dojčiť, ak tam nie je nejaký veľmi vážny zdravotný problém alebo nie je vyvinutá nejaká mliečna žľaza alebo niečo, tak si myslím, že a vieme tomu pomôcť. Áno, a kde je vôľa, tak tam je aj cesta, takže ju netreba odsúdiť hneď na ten neúspech. To určite nie. Tej žene v tom 6. nedeli je tak krehká, že toto ju, mňa samo to položilo na kolena, keď mi niekto niečo takéto povedal v pôrodnici, takže sama som padla na kolena, že doslova do písmena som tam padla na kolena, že ja vlastne neviem nakrmiť svoje dieťa. Hej, to je najhoršie pre tú matku, čo môže počuť. Akú stravu by teda mala matka dodržiavať, aby malo to mlieko čo najviac výživy? To je zase o tom, že sa bavíme o tej výžive ako celok, čiže by sa mala zdravovať, ako každý by sme sa mali stravovať, čiže bielkoviny, zdravé tuky, aj sacharidy, ale určite nie vo veľkom množstve, ale v podstate môže čokoľvek, nech sa naje aj, neviem, či sú nejaké spomenuté potraviny, že by nemali sa na K, alebo ako to je, môže čokoládu, môže šošovicu, naozaj si to odsleduje a ak by bol problém, tak to potom
potom vie ona korigovať, ale určite sa neobmedzovať a nebyť len iba na suchej ryži a kuracích prsiach. A možno aj tie silné vývary by jej pomohli. Tie silné vývary, to je samozrejmosť. My vlastne aj o tom hovoríme na prípravách, že ten vývar už aby bol v podstate, keďže na porode hneď, aby ho mala v tom pohári alebo niekde po ruke, pretože tým, aký výdaj ona dá, tak ten vývar by mal byť veľmi silný a vlastne je to vývar z kosti, čiže jej sa vráti aj tá energia naspäť. A čo by som ešte chcela určite povedať, čo ma napadlo teraz, že ako by sa mali ženy pripravať na to 6. nedelie, tak je to aj, učíme ženy, aby si pripravili košík prvej pomoci. Ja som ho sem nedoniesla, absolútne ma to nenapadlo, ale... Stačí, keď o tom poviete. Budeme sa to snažiť predstaviť. Košík, ale môže to byť krabica, čokoľvek, môže to byť obrovská krabica. Je to v podstate o to, aby si tam žena... učím ich, aby si písali list sama sebe. V akom je terajšom rozpoložení a keď vie, že v tom 6. nedeli to bude naozaj nálož, čo sa týka aj hormónov, aj jednoducho niekedy nebude vedieť rozpoznať, prečo to babetko plače, tak naozaj ten košík prvej pomoci využiť na to, že si tam dám, ja neviem, masku na tvár, dám si tam magnézium. To magnézko určite kvalitné magnézium počas celého tehotenstva po porode, deto. Môže sa tam dať aj sprej M33, to odporúčam tiež. Je to naša záchrana, takže aj ten určite. A čokoládu. Veľa čokolády. Veľa čokolády, nejaký tiež hroznový cukor. A ak má prvé dieťa, tak určite nejaké to ESO v rukáve. Aby prišla tá náhla energia, keď je žena taká vyčerpaná veľmi zo všetkého. Je tam, a ten odkaz je veľmi dôležitý sama sebe. Napísať si, že vlastne sa vrátiť k tomu, dať si tam masku na tvár, lak na nechty, čokoľvek proste, čo ju... To, čo tú ženu poteší, čo ju tak sprúži, vráti také pekné myšlienky, že vlastne všetko je v poriadku, netreba sa až tak stresovať. Určite áno. A dať si tam fakt to ESO v rukáve, čo som povedala, ak má ešte nejaké dieťa, tak je to nejaká hra, ktorú vie hrať vlastne spolu s dieťaťom v posteli, alebo ja neviem, má rado nejaké filmové postavičky alebo rozprávkové, tak určite niečo v tom zmysle, že ja budem vyťahovať to ESO v rukáve, že keď naozaj už bude, že oheň na streche. Áno, a možno vysvetliť aj tomu druhému dieťatku, že to teraz neznamená, že ja ťa mám menej rada, ale prišiel na svet niekto nový a tomu malému človeku sa treba viac venovať. A zase to vieme využiť šatku na nosenie detí alebo nejaký ergonomický nosič, kde v podstate ja sa viem 100% venovať tomu prvému dieťaťu a to dieťa ja mám v kontakte. Čiže naozaj sa snažiť možno využiť to zdravé nosenie detí a naučiť sa. Všetko sa učíme. Učíme sa dojčiť dojčením, učíme sa zžívať s tým bábätkom len to, že to zažívame a naučiť sa spolu. Vy ste tu priniesli aj nejaké kartičky. Môžete nám o tom porozprávať? To je vlastne, že do toho košíka prvej pomoci som vytvorila iba na ukážku aj k prípravám na pôrod, že si tam žena vie dať seba láskavé poukazy. To znamená, že si tam dá nejaký poukaz na masáž, ktorú si dopraje kedykoľvek. V podstate, keď bude cítiť. Potom tam mám nejaký sebaláskavý poukaz na gynekologickú fyzioterapeutku, ktorú by každá žena po 6. nedeli určite mala navštíviť. Nie len vlastne po 6. nedeli, ale určite aj v období tehotenstva, najlepšie ešte pred ním. Potom tu mám, že sebaláskavý poukaz na donášku obľúbeného jedla a to je vlastne... a mám tu, že platnosť kupónu, že tento kupón budem opakovane vyťahovať minimálne po dobu 3 rokov aj viackrát týždenne. Alebo manžel niekedy uvarí nejaké obľúbené jedlo. Áno. Takže tu je aj sebaláskavý poukaz na poporodnú dúlu. Tú poporodnú dúlu si vie každá žena nájsť v svojom meste. Teda aspoň alebo blízko, že je zoznam poporodných dúl. A mám tu aj potom odkazy, čo som vytvorila pre tie ženy, čo si vedia... Kľudne to môžete prečítať. Čo si vedia vlastne dať do toho košíka, tak je, že ďakujem sebe, ďakujem svojmu telu a placente, že vyživovala moje bábätko. Ďakujem svojej maternici za láskavé prostredie a hranice, ktoré tvorila pre moje bábätko a ďakujem za moje prsia, ktoré dávajú môjmu bábätku výživu a pocit bezpečia. Potom tu mám, že neexistuje dokonalé materstvo. Dokonalosť tvojho materstva spočíva práve vo všetkých nedokonalostiach, výzvach, lekciách, ktoré sú práve tebe a tvojej rodine ušité na mieru tak, aby z vás všetkých v konečnom dôsledku vykresali tú najlepšiu verziu vás samých. To sa mi páčilo, to bolo krásne. Takže naozaj to materstvo... Možno mať to niekde pri sebe, aby si to pripomínali. A veľakrát som počula, že
si teda ženy hovorili, že to, že majú dieťa, ich veľa naučí aj same o sebe ešte, že im to dieťa ukazuje aj čo je v živote podstatné, aj na čo sa zameriavať, aj aká byť, aká nebyť. Áno, tak ja som v podstate aj vďaka deťom prišla na túto cestu. Sú to veľkí učitelia a ja čo hovorím, že prvé dieťa je ako taká prvá palacinka, na nej sa učíme. Tá prvá nie. Prvá palacinka. Nie je dokonalá, no, ale potom je to stále lepšie a lepšie a dokonalejšie a krajšie. Takže áno, každé dieťa je v podstate fakt aj to, že aj prvá palacinka prototyp je to prvé dieťa, naozaj na tom sa učíme a je to, ja si myslím, že je super, keď sa ženy vedia na to pozrieť aj z toho pohľadu, že tak OK, tak pri tomto som spravila možno nejaké chyby, ale v tom čase to bolo to najlepšie riešenie, čo vedela urobiť, alebo o čom bola presvedčená. Takže nie je to, že by urobila nejakú chybu, v podstate. Áno, a nevyčítať si, ale pozerať sa do budúcna, ako to môžem napraviť. Ako veci robiť inak. A určite by som ešte do toho košíka prvej pomoci možno dala aromaterapiu. Nejakú možno bylinu gulu alebo niečo, čím si vie pomojkať to brúško. Určite by sa žena mohla, respektíve nie, že mohla, mala by sa hneď po porode zviazať rebozom napríklad. Môže to byť rebozo, ktorým si vycentruje aj tú maternicu a dá tomu to brúško celé? Podporu dá tomu telu. Aj to je veľmi dôležité v podstate. No a koľko majú rokov vaše deti, ak sa môžem opýtať? A Maxim mal teraz pred pár dňami 9 a Olivia 6. Ako vnímate toto obdobie, v ktorom sa nachádzajú? So synom už mám pocit, že je v puberte. Už? Tak takže áno, ja som posúva prekvapená. Sa to stále. Stále sa učíme. Ja mám pocit, že ja sa každý deň pri nich niečo nové naučím. Je to naozaj, je to výzva. Je to výzva, to materstvo je veľká výzva. No a na záver by som sa ešte veľmi rada chcela opýtať, čo vy tak subjektívne považujete v tom 6. nedelí za úplne najťažšie a čo naopak najľahšie, čo sa dá zvládnuť? Najťažšie je podľa mňa celé 6. nedelie o tom učení sa, o tom zžívaní. Je to veľmi náročné, pretože v podstate tá žena prispôsobuje celý ten svoj život a celé to svoje bytie jednej tej malej osobe, alebo keď sú viacero detí, tak tým deťom. A v podstate sa fokusuje na nich. Není čas na ňu a to je veľmi náročné sa v tomto procese zazdrojovať a nejak sa vyživiť. Ale zároveň to krásne je, že privedie tú bytosť na svet a učí ju spoznávať ten svet tými svojimi očami a spolu tak kráčajú. Takže materstvo je výzva. Ja teda sama ešte dieťatko nemám, ale počula som od iných žien, že už hovorili, že keď sa vám narodí, tak je to úplne nový druh lásky, ktorý dovtedy necítili, tak želáme aj ostatným, aby si to zažili a pocítili to na vlastnej koži, pretože je to skutočne výnimočné a ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli o tomto všetkom porozprávať. Je to dôležité. Ja ďakujem za pozvanie. Možno, že som zabudla niečo povedať, ale kedykoľvek môžu na mňa obrátiť, ak budú nejaké otázky. Ďakujem, Dominika. Ahojte. Ďakujem.